dnešného videa. Dneska tu máme Ford Battle Royale, zabíjačky. A máme tu aj kamaráta, môžete sa vám predstaviť. Ja sa volám Jarko a poprosím vás, že by ste mu dali like aj komentár všetko. A ideme hrať. Dobre, tak ideme lietať. Hej, hej Jaro. Ideme lietať, bum. Choď za mnou. Určite si kúdite toto video, lebo teraz sa chcem že či by nemohlo byť viac ľudí. A tu je tá typka. Si ju zabiť, ona má málo životov. Zabitá. Jaro, rozprávaj do videa. Čo? Čo chceš? Ja vám do videa moje meno. Dobre. Tak, kamarát už je. Čo? Ničak, komentuje, ne? Aj ty komentuj. Musíme si postaviť bunker. Ideme si postaviť bunker. Ale musíme tak tých zabiť, Som taký debilov. Ole, tak až. Jo, ja som ju zabil z diaľky, takú jednu. Dáme dajaká? Snajpujem ich. Ují. Ha! Ne, ona ho zabila. Aj mňa. Kde Hej. si? Tu. No poď. Čakaj, musíme niečo Dávaj urobiť. padak. Poď za mnou. Dávaj padak. Poď za mnou. Kde si? Tu, bežne. Ují. Takže aktuálne, neviem, kde budeme mať. Takže miestnosť hovorím. Ďakujem za 260 odberateľov. Joj, to čo je? Typka. Joj. Zobrať zbraň. Furt iba je on po mne. Teba nechce zabiť, iba mňa. Mňa sa bojí. Sa zabijú. Aha, zabil si ju, dobre. Poďme stavať skrýšu. Dávaj. Poďme. Čo? Počakaj, ja si idem dať toto. Dajte like a odber, keď ste ešte nedali. To bolo si tá vec. No. Jem hranolky, no tak nič. Tu už stavíme nejakú tajnú miestnosť. Dajte like a odber, lebo z tejto hry sme ešte točili a zabíjačky marne točíme. Joj. V tomto videu sú komentáre povolené. Juj. Tak ty kokso. Jaroslav. No, kamarát. Poď. Kde si? Tak stávam. Však komentuj do videa, oznamujem, bro. Tak. Joj, to čo to robím? Musím preskočiť. Tak. Čo tu máme takú skryš? To je taký typek. Čo to som ja? Počakaj, iba na teba idem namieriť, počakaj. Ale zabiješ ma. A skúsim namieriť na tvojom pištoli. Hej, namier. A skúsim pustiť, hej? Dobre, zabusíme. A tam nič. Keď zoberiem mňa blúčik, budeš bučať. Je tu jaký?
To dajaký. Slabý. Ui! Joj, to sa nedá zabiť. Jo, dobre, už sa dá. Už sme tu možno mali tak 5 kg. Ale sa to ty nečukal, ja si debili. Som bunkery. Tu som za tebou. Takže tu máme dvere, hej? Tu robím sa ten... Joj! Pozdravujem nejakého zo Saudskej Korei, si predstavte. A doberá týpek do Saudskej Korei. Jaroslav! No, kamarát. Rozprávaj do videa, bo ťa zastrelím. Rozprávaj do videa, lebo ťa zastrelím. Na teba mierím. Je tu na to. Ti hovorím, rozprávaj do videa. A čo? Však, čo chceš, že? Čo vám povedať, že si debili? Čo? Čo si povedal? Čo vám povedať, že si debili? Nie, však prestaň tak hovoriť. Hovor niečo zaujímavé, nedáke. Ľudia v neste, nikto není zase ne... Čo? Teraz som videl medveďa na dvere. No, že vás zaujíma toto video? Jak žerem maslo, jak žerem niečo zlé? No, ranovky jem, no. Ne! Sa tu glitchujem. Admin head? To čo je? Adminová hlava, aha. Jaroslav, poď hore. Kde hore? Však tam je. Keď zomieš. Idem, dobre. Si chcete tu niečo kúpiť, ľudia? Mám tam rádu. Keď tu dáte open shop, tak tu sú iba za Robuxy. Keď tu iba za Robuxy. Grenade Launcher, Raygun, Magic Carpet, Rocket Launcher, to sú iba za Robuxy aj. Win, Grenade Minigun, Admin Minigun, Bombardiro Glider, Admin Hammer. Viete? Tak tak hovorím, že nekupujte to bars. A napíšte do komentára, kedy chcete ďalší diel zo Touch Football. Štefan, idem ku bunkru. Dobre, Stefan Pro mi hovor. Som zvyknutý na Stefan Pro. Hej! Bugo. Čo? Je tu niekto? Tam hore. Bol. Lietal. To som bol ja. A tam nelietal si ty. Ty si bol tu a on bol úplne inde. Pum. Raz. Pum. No toto streliť, ja chcem zbordovať dom. No nic. To video tak bude, dúfam, že tak 14 minútové, čo mi páda kontroler. Bro. To chce mať minozauru? Joj. Jaroslav, kde si? Ja len strechu. Idem zabíjať. To video bolo trošku kreatívnejšie.
Keď je tam, no tak tu nikto není. Bro, Vidím ťa, som ťa videl, len na teba mierim. nemier na mňa. To ja... Takže vidím ešte. Tam sú takí dvaja. No jeden už tam je, lebo jeden sa odpojil. No dvaja sú tu. Hej, daj, čo tam. Musíme ich zabiť. Nie! Druhý, bro. Zabijajme ich. Ona má motorovku. No to tu. Dobre, zabil som ju. Ešte tu jeden bol. Ja som ho už dal. Aha, ty sa dal? Čakaj, máme si z toho postaviť, ne? Joj, bro. Uí. Hej, poďme si z toho postaviť. Tam je ešte. On mňa zabil. To. Tam bol ešte. Kde je? Na horách tých. Na tej hore. Aké biele? Aha, tam je. Jo, on ma ťa zabil. Hore sa za neho kúkali. On už odlieta. Co si počuješ? File to load. What the... Bro. Oh my god. Štefan, ja ani neviem, kde som chcel. Stefan Pro. Štefan, bro. Stefan, bro. Štefan, bro. Počúvajte, Stefan Pro, Stefan, predsa bro. Bro. Štefan, bro, som našiel taký bunker. Stefan Bro, a nemôže byť. No, idem dostávať. Štefan. No nikoho tu nevidno. Počúvajte, klasika, pôjdete hore, tu tak. Ty kokso, tu tak, pôjdete. Zásol svetlo vám. Prepáčte. Vy? Chodite, normálne, pôjdete tu hore. Kúdete. Tu je taký typek, normálne, že prídete a ho zabijete. Takže kúkať pum. Ale to sa nedá, lebo tu trošku neuberajú sa životy. Kúkate bum, že bum. Je slabý ten typek. Ja normálne ho môžem zabiť samopálom. Pada. Ha! On jak skoro zomrel. Jo, ja nemám životy. Sofa. Čo robím? Čo bugujem? Dajte like a odber na kanál Stefan Pro. Majú dosiahli 270 berateľov, tak bude 270, tak 290, tak 300. Chcem vám doporučiť, že voda je najlepšia na celom svete. Oj, no tak ty... No to takú malú ganku, normálne, že pum, bro. Som lietať, pum, bro. A tak, keď vám každý pek, normálne, že, bro, nechcem sa kovať vás. Je to normálne tak. Jo, to sa nedá. Do toho štvorca normálne letíte. Joj. Jo, to sa nedá, bro. Kde? To sa Štefan, nedá. bro. Co je? Ja streľam toto. No ja, vieš, kde bol ulito tí veľa typov? No teda stávam bunker. Ešte raz? Tak tam stávam bunker. Ale že čo? Že kde? Kde sme sa streľali, chápeš? Vieš kde?
Čakaj, ja musím sa zabiť, lebo mám málo tých, mám málo životov. Veľmi málo. Tak ľudia, toto video asi budem tak 16 minútové, a teraz máme minútu. No, nevyzerá, že to ako zabijeme. Bo všetci si postavili bunker, tak s tým bunkerom sa skrývajú. Click W. Áno, nie. Click Q. Joj. Vieme ešte, ako zabíjam poslednú sekundu, bro. A vieš o tom, že ide Harry Potter? Však už, hej, no ide, ale včera bol, keď ste kúkali Fénixov rád. Tak ešte 10 sekúnd. Boga, som postavil už bunker. A ešte ešte ľudia, kúkneme sa na ten bunker. Čakajte, ona ma zabije, tú týpka. Zabij ma. Však ma zabij. Ma nechce zabiť. Tak toto fakt. Komédia s tými Však ľuďmi. musím tam trošku postojať. A to poď hore. A tam mi ukážeš ten bunker. No čakaj. Idem výjsť neho. Ale o chvíľu už končí video, tak rýchlo, dávaj. Bo video má byť 16 minútové, už prešlo 16 minút. Collected. Už si hore? Sa dávaj, už choď hore. Už choď hore. Už si hore? Dobre, tu. Hej. A teraz mi ukáž tú skríšu. No poď za mnou. Kde si? Kde si? Aha, tam. Vidím ťa. Sa uvidíme na tú skríšu, 17:05, to nič. 11 minút 5 sekúnd. Takže toto je naša skríša, keď vidíte. Ľudia, veľmi pekná skríša. Takže tu si nabierim, pum. Tá veľmi dobrá skríša, a ešte tu je hore schody, nice. No tak, toto vyzerá naša skríša, pre mňa je veľmi pekná. No tak, toto video sa končí. Zdravím všetkých ľudí a dievčatá. No všetkých chlapcov a dievčatá. No a napíšte do komentára, že ako sa voláte, no a tak vás pozdravím do videa. Ja sa pozdraviť dáku, že ja neviem, jak sa už volali. A robím zatiaľ podlahu, to aspoň dokúkate. Robím tú podlahu. Viem, že dokúkate. Pum, dúfam, že vás to baví. A tu ešte kamera doplní na tú podlahu. Vsať. Prosím, dobre. Tu máme podlahu, tak čaute, toto video sa končí. Tak ešte Jaroslav, pozdrav do videa. Čaute. Skončí video sa. Čaute. No tak, čaute. A prajem dobrý zvyšok alebo keď máte ešte večeru, tak zdravím, no tak hovorím vám peknú večeru. Tak čaute.